Dobrý deň, vítajte v Bardejove na Bezručovej ulici. Dnes mám pre vás pripravený trojizbový byt určený ku kompletnej rekonštrukcii. Zaujíma vás, ako to tam vyzerá? Tak nikam neodchádzajte, ideme na to. Nechajte vyniknúť svoj štýl a premente tento byt na vaše nové a vysnívané bývanie. Podlahová plocha tohto bytu je 73 m2 a patrí k nemu lóžia a pivnica. A ako som už spomínal, napriek niekoľkým úpravám je byt určený ku kompletnej rekonštrukcii. Nie najhoršie, ale na rekonštrukciu. Tak ale toto je už určite celé na rekonštrukciu. Byt sa nachádza v panelovom bytovom dome, ktorý bol zateplený v roku 2018. Nachádza sa na 3. poschodí z 8, vďaka čomu budete mať nižšie náklady v porovnaní s inými bytmi. Perfektná lokalita, odkiaľ to máte všade blízko. Školy, škôlky, detské ihrisko, obchody, služby, verejný plavecký bazén a v pešej dostupnosti aj historické centrum Bardejova. Skrátka všetko, čo k plnohodnotnému životu potrebujete vy a vaša rodina. Dúfam, že sa vám tento trojizbový byt určený na kompletnú rekonštrukciu páčil. Pokiaľ hľadáte nehnuteľnosť, ktorú môžete pretvoriť na svoje nové a vysnívané bývanie, toto je pre vás tá správna voľba. Tak čo, vidíme sa na obhliadke?